No čaute. A je tu ďalšie videjko. A dneska si to nedáme ochutnávky, dneska bude unboxing. Urobil som si takú objednávku zo stránky Maťovej akcie.sk, takže kto pozná tento portál Maťovej akcie, tak dobre vie, že sú tam všelijaké pochutiny charakteru iného, než kúpite v potravinách. A tak sa poďme pozrieť, čo tam je. Ja som si to už otvoril, aby som ušetril čas. Dám si to sem, aby to bolo vidno. No. Tu je moja objednávka. A čo tu máme? Takže super kyslé cukriky. Páni, to bude sranda. Ďalej tu máme Chipsy Lays, príchuť pečeného kuraťa. Alebo stehna kuraťa, to je jedno, proste pečené kura. Dobre. Ďalej, jak som minule spomínal, že som zabudol urobiť to videjko z Chupa Chups s tými nápojmi, tak som urobil objednávku novej príchuti, konkrétne je to čučorietka. Ja moc čučorietky nemusím, ale tak uvidíme. Možno bude fajn. Ďalej, čo tu je? Aha, Mogu. Veľmi známy nápoj. Jeden som už mal, to bol jahodová príchuť, a vnútri potom sú kúsky kokosu. Je to brutálne sladké, ale zároveň to fakt, že dobre. Toto je liči. Tuším. Áno. Počkajte, pozriem na toto. Mogu, džús s kúskami žele a liči. Áno. Takže máme liči. Jo, čo tu je? Lizatko. To som si naobjednával, takže to bude asi darček. Ďakujem, Maťko. Máme tu nejaké... Vážime si tvoj nákup, ak budeš spokojný, tu máš zľavu k ďalšiemu zľavíko 10%. Díkyčko, určite nakúpim. Ďakujem pekne, že si navštívili náš e-shop, dúfame, že ste spokojní a ešte sa k nám vrátite. S láskou, balila Janka. Pozdravujem, Janka, ďakujem krásne. Aha. To asi nálepka, neviem. Super. Jo, na toto sa teším. Toto sú moči mangové. Nikdy som ich nejedol. Sú rozdielne názory. Buď vám to bude chutiť, alebo nie. Je to kvôli tej konzistencii vlastne toho samotného moči. Že chuť je výborná, len tá konzistencia je taká zvláštna, takže buď si to zamilujete, alebo nie. Uvidím. No a toto, vážený, na toto som sa aj tešil, ale zároveň sa toho aj bojím. Konkrétne sa jedná o fazulky Harryho Pottera. Určite ste už videli nejaké videjko, kde to ľudia ochutnávali, alebo ste možno to vyskúšali vy sami. A tie reakcie tých ľudí, ktorí to ochutnávali vo videu, stoja naozaj za to, pretože tie príchute sú fakt hnusné, čo som videl. Hej. A teraz nebudem rozoberať, aké tam sú, to bude v samotnom videu pri ochutnávke. Hovorím, už teraz sa toho bojím, lebo tie reakcie hovorili naozaj za všetko. Čiže to máme zatiaľ všetko, čo som objednal, a postupne budem pridávať videjka z jednotlivých ochutnávok. Jo.